My si totiž myslíme, že politici sú naozaj viac herci ako odborníci. Vo všetkých reláciách vrátane tej vašej som počul 200 krát povedať, my máme víziu. Pre mňa vízia to je sen, to je hlúposť, to je nič. My máme úplne iný prístup k správe a k riadeniu štátu. Dokonca aj to zverejňovanie informácií o parazitoch má nejaký účel a efekt, pretože veľakrát sa stane, že keď zverejním nejakú informáciu, tak sa potom tá skutočnosť neudeje. Tak ako to bolo v prípade, povedzme, toho pána Čiže tie videá Haršana. sú v podstate preventívneho charakteru? Čiastočne áno. My si totiž myslíme, že politici sú naozaj viac herci ako odborníci. A my máme úplne iný prístup, kým politici dneska hrajú tie svoje herecké etudy, chodia po Slovensku na vládnych limuzínach, bicykloch alebo karavanoch. My sedíme, počítame a pripravujeme plán pre Slovensko. Vo všetkých reláciách vrátane tej vašej som počul 200 krát povedať, my máme víziu. Pre mňa vízia to je sen. To je hlúposť, to je nič. Právo na pravdu má plán.